Snaha hráčov Západoslovenského futbalového zväzu pokračuje. To bolo zakončenie teraz. Pri lopte kapitán Bratislavčanov Lukáš Čemba. Bratislavčania ale stratili loptu. Zakončenie zvnútra 16. No a toto bol prekvapujúci moment v 25. minúte 1-0. Výber Západoslovenského futbalového zväzu tak môže ísť smerom dopredu. Tomáš Horniak. Horniak, jeho dobrá strela, ktorá natiahla brankára. Jozef Herman. Kombinácia hráčov Bratislavského futbalového zväzu a to bol takmer gól. Horniak a strela z veľkej diaľky, ktorá vystrašila teraz brankára Bratislavčanov. A toto je možnosť na vyrovnanie skóre. Žrť najprv zazvonila, ale treba povedať, že výber Západoslovenského futbalového zväzu je o ten jeden gólik lepší. Aj keď v druhom polčase to už hadzovať bude kapitán Adam Pavelka. Sú tu Západoslováci, to je šanca pre Tomáša Oršolíka. Ešte prišiel center od Oršolíka do 16. Ten nevyužil pred pár minútami možnosť na druhý gól a to bola veľké nebezpečenstvo pre zmenu na opačnej strane. 75. minúta a to bola... Vidíme to teraz, aká veľká diera bola v defenzíve. Štandardku rozohrá Lukáš Čemba. Bol dobrý center na prednú žrť, to je možnosť pre Bratislavčanov v 90. minúte stretnutia.